88. Odkryješ i hneď spiknutia konšpirácie, ako odhalíš šidovo-ševické svine, vyriešiš rýchlo feťakov aj buzíkov, vždy jasne vidíš slepou optikou zíkve. 88, ťažký je život, všetci sú proti tebe z toľkej nenávisti a paranoje, ti to už musí pekne jebať. Máš strach a nenávidíš neznáme veci zvonku, zúfalo potrebuješ nejakú tupú svorku, ťažko sa priznáva, že život máš posraný, ťažké sú to, čo iné ostáva, všetko zvalí na slobčík zíkve. 88, nedovidíš ďalej od krčmového stolu zíkve. 88, asi nepochopíš ani túto metaforu. Najprv musel vedieť, čo je to nákladník šopa, metafora, oj, zíkve. 88, ťažký je život, preto ti nezávidím. Zíkve. 88, ťažký je život, naozaj si to myslím. Zíkve. 88, okno je nakreslíš. Zíkve. 88, vždy ti vyjde hákový kríž. Hakenkreuz. Hákový kríž, aj keď ty tam niečo celkom iné určite uvidíš.